Jelenek 01 pripravený k výsadku. Aha! 52 kg pravej dunajskej vody! Rýchlosť! 150 km za hodinu! Tak ideme na to, nezabudnite zaznamenať pozíciu! Pozícia zaznamenaná! 3, 2, 1, ahoj. Teraz! Takto, takto to bude dobre. Pozor! Pozor! Atentát! Otočíme to a pridáme na 200. To sú všetky prednášky s vami, takéto zábavné. Samozrejme. Asi tak vám pridám. Nové študentky pán profesor spoznáva veľmi rád. Tým najobľúbenejším dáva dokonca aj súkromné hodiny však. Križánek 02 pripravený. Utekaj! Utekaj! Bežím! Poď! Poď! Dobre, otočíme to a pridáme na maximum! Ja milujem experimentálnu fyziku! Križanek 03 pripravený! 3, 2, 1... Papa! Teraz! Poď! Dávaj, bacha!